ahojte, vítajte v hernom klube NIT a pri sledovaní ďalšieho dielu zo seriálu Hra v kocke, v ktorom vysvetľujeme pravidlá stolových spoločenských hier. Moje meno je Branislav Berec a dnes sa naučíme spolu hru Bytoku, ktorú do češtiny lokalizovali Rex Hry. Najprv si vyberte stranu hracieho plánu, ktorá zodpovedá počtu hráčov v hre. Toto je strana pre hru dvoch hráčov a solo hru, Poznáte ju podľa iba dvoch miest pre porade hráčov v kole. A toto je strana pre troch a štyroch hráčov. Pre hru troch hráčov použite túto dodatočnú časť hracieho plánu a použite stranu, na ktorej sú tri políčka pre porade hráčov. A potom toto je strana pre štyroch hráčov. My si ukážeme hru troch hráčov, takže použijeme túto stranu. To isté platí pre tieto políčka na hracom pláne. Použite dieliky touto stranou nahor pre hru troch hráčov a druhá strana je určená pre hru štyroch hráčov. Takže takto to vyzerá pre hru troch hráčov. Položte žetón veľkého ducha na prvé políčko poradia kôl a žeton pagody na prvé políčko na tomto ukazovateľi fáz. Rozstrieďte tieto dieliky brán podľa typu a to podľa písmena na ich včelnej strane, toto je A, toto je B. Každú kôpku potom zamiešajte zvlášť a náhodne rozmiestnite dieliky A na každé takéto políčko na hracom pláne v hre troch hráčov máme napríklad dve také políčka. A to isté správte aj s dielikmi B, opäť aj tu máme dve políčka. Všetky ostatné žetóny brán môžete vrátiť naspäť do krabice. Z týchto dielikov budov vyberte tie, ktoré majú takýto obrázok, to sú starodávne budovy. A v hre dvoch hráčov, prípadne v solo hre, položte jednu náhodnú starodávnu budovu na všetky tieto políčka na hracom pláne. Zvyšné dieliky starodávnych budov vráťte do krabice. V hre troch hráčov jednu náhodnú starodávnu budovu položte len na tieto dve políčka a v hre štyroch hráčov dieliky starodávnych budov sa nepoužívajú vôbec. Potom zamiešate tieto dieliky jazerných pokladov a po jednom z nich náhodne rozmiestnite na každé jedno takéto políčko na hracom pláne výlučne v hre dvoch hráčov vezmite a položte jeden takýto kodama žetón neutrálnej farby na štvrté poličko každej stupnice. Potom zamiešajte dieliky budov, kryštálov, dieliky vážok a duchov mitama. Položte ich lícom nadol na vyznačené miesta na hernom pláne alebo niekam nablízko, ak je tých dielikov príliš moc. A potom z týchto kvopok žetónov zaplňte všetky miesta vedľa týchto kôpok pričom ich vyložíte lícom nahor. Zamiešajte tieto žetóny kameňov Ivakura a náhodne umiestnite jeden z týchto žetónov na každé políčko v tejto zenovej záhrade. Zvyšné žetóny ešte majte niekde na blízku, pretože počas prípravy ich hráčov každý hráč dostane jeden z týchto žetónov. Na toto políčko umiestnite zamiešaný balík kariet vízí. Niekam do rohu hracieho plánu môžete umiestniť zamiešaný balík kariet bytoku. A ako naznačujú tieto obložníky, na každé políčko položte jednu kartu z balíčka lícom nahor. Tieto karty sa ukladajú horizontálne. Potom vezmite yokai karty a tieto štartovné oddelte od všetkých ostatných yokai kariet. Tie neštartovné potom vezmite, zamiešajte ich a balík môžete umiestniť napríklad na toto miesto. A z tohto balíka tiež vyložte 4 karty lícom nahor na tieto miesta. To znamená, že čiastočne prekryjú tie karty bytoku. Tým je hrací plán pripravený a ideme na prípravu každého hráča. Každý hráč si vyberie jednu farbu a vezme si zástavu tej farby a jednu hráckú dosku. Vezmite svoje tri kocky a umiestnite ich na tieto polička, políčka s touto červenou ikonou. A hodnoty musia byť presne 3, 2 a 1. Na hradsku dosku rozmiestnite 11 pútnikov. Traja z nich sú v tejto oblasti dostupných pútnikov s tzv. prebudenou stranou nahor. Zvyšných 8 na tieto políčka na hracom pláne s piacou stranou navrh. Svojich 6 žetónov budov položte na tieto políčka. Teraz si vezmite svoje 3 hrácké žetóny a prvý umiestnite na toto štartovné políčko cesty bytoku. Pričom si nechajte nejaké miesto tu napravo, tu budete skarieť vytvárať tú cestu bytoku. Jeden z žetónov položte na početočné políčko na skórovacej stupnici a posledný na stupnicu poradia hráčov. Na tomto mieste vezmite žetony všetkých hráčov a náhodne určite poradie pre prvé kolo. Potom každý hráč dostane jeden náhodný žetón kameňov Ivakura a umiestni si ho na toto políčko. Ďalej jeden žeton vážky z týchto kôpok lícom nadol a na vyznačené miesto na svojej hrádskej doske ho položte lícom nahor. Ďalej jednu kartu vízí z balíčka, aj tu si položte lícom nahor vedľa svojej hrádskej dosky. A vezmite si všetky svoje štartovné karty Yokai, zamiešajte ich a položte si ich lícom nadol vedľa hráckej dosky. Po jednom zo svojich žetónov Kodama umiestnite na prvé políčko každej Kodama stupnice. Potom si vezmite jedno drevo, jadeit a jeden amulet, zelený amulet s tou jednou bodkou a jednu hrácku nápovedu, ktorá sa vám minimálne v prvých hrách veľmi zíde a môžeme začať hrať. V hre bitoku, tento veľký duch, ktorý prebýval v lese celé veky, sa rozhodol ten les opustiť. Hráči reprezentujú duchov bitoku a jeden z týchto duchov bitoku bude vyvolený ako nástupca veľkého ducha. Hra sa hrá počas štyroch kôl, štyroch rokov a každé kolo, každý rok má štyri fázy. Tieto štyri fázy sú štyri ročné obdobia, čiže jar, leto, jeseň a zima. Jar je čisto administratívna fáza. V tejto fáze si len doberiete ďalšie karty a získate suroviny z kryštálov, ktoré budete mať tu na hráckej doske. V lete potom hráči budú hrať akcie a vykonávať všetky dôležité rozhodnutia v hre. Jeseň a zima sú potom znova len administratívne fázy hry. Vo fáze jesene sa určí nové poradie hráčov a vo fáze zimy sa vykoná údržba a príprava na ďalšie kolo na ďalší rok. Hra končí na konci 4. roka po skončení fázy zimy. V tejto hre hráči získavajú body z rôzneho množstva zdrojov a z mnohých častí hracieho plánu, ale značnú časť tých výťazných bodov môžete získať zo svojej hráckej dosky a z kariet vízií, čo sú vlastne karty úloh. Kedykoľvek získate tento symbol žltej ryby s číslom, to číslo určuje počet výťazných bodov, alebo teda bodov ctnosti, ktoré i hneď získate, Výťazné body alebo bodicnosti, ktoré sú pri tejto fialovej rybe, sú body, ktoré získate na konci hry a táto šedá ryba označuje výťazné body, ktoré stratíte na konci hry. Takže počas hry je vlastne potrebné maximalizovať výťazné body, ktoré získavate počas hry, výťazné body, ktoré získavate na konci hry. Hráč s najvyšším počtom bodov vyhráva. Každé kolo, každý rok, začína fázou jary. Najprv si doberte karty zo svojho doberacího balíčka tak, aby ste mali 4 karty na ruke. Svoje karty neukazujte ostatným hráčom a kedykoľvek sa vám doberací balík minie, zamiešajte odhadzovací a vytvorte nový doberací. Ak by ste v tejto chvíli už mali viac ako 4 karty na ruke, nič sa nedeje, len si ďalšie karty nedoberáte. Potom prezrite si karty na ruke a 3 z nich si ponechajte a všetky ostatné odhodte lícom nahor na odhadzovací balíček. Ak by ste v tejto časti hracej dosky mali nejaké kryštály, to sú takéto žetóny kryštálov s touto ikonkou na spodku žetónu. Vezmite si odmeny z týchto žetónov, zvyčajne tu budú nejaké súroviny. Tie majte niekde vo svojej osobnej zásobe, niekde pri hráckej doske. Vo fáze leta budú hráči vykonávať ťahy, počnúť s týmto prvým hráčom a potom v poradí hráčov. Vo svojom ťahu si musíte vybrať jednu z nasledovných štyroch možností. Prvou možnosťou je zahrať kartu z ruky na svoju hrácku dosku a vykonať akcie na tej karte. To zároveň odomkne kocku, ktorá je pri tej karte. Druhú možnosť máte vtedy, ak máte nejakú odomknutú kocku, môžete tú kocku vziať a umiestniť ju na nejaké voľné pole z týchto polí na hracom pláne. Tieto polička sa nazývajú polička lesa a sú umiestnené pod riekou. Tým môžete vykonať jednu akciu lesa a takisto akciu budov z tej istej oblasti. Alternatívou k poličkám lesa je umiestnenie kocky na jedno z týchto polí, to je tzv. príbytok veľkého ducha. Tretia možnosťou je, ak máte kocku na nejakom poličku lesa, prekročiť rieku, hodnota kocky sa zníži o 1 a môžete vykonať jednu z príslušných akcií. Možnosťou číslo 4 je pasovať a nerobiť nič. Po skončení vášho ťahu je na rade ďalší hráč a keď postupne v tejto fázi všetci hráči pasujú, fáza leta tým skončí a môžete prejsť do fázy jesene. Teraz si všetky akcie vysvetlíme podrobne. Takže prvou možnosťou je zahrať kartu. Kartu vezmete z ruky a zahráte ju na jedno z týchto voľných políčok na svojej hráckej doske. Môžete si vybrať ktorékoľvek prázdne miesto, a ak vedľa toho políčka ešte máte kocku, ktorá je v tomto uzamknutom políčku, s touto červenou ikonkou, kocku odomknite. Ak by taká kocka už bola odomknutá vďaka nejakým iným herným efektom, zostane na svojom mieste. Potom môžete vykonať akcie na karte. A ak by ste mali kryštál, tento rúžový žetón, vedľa políčka karty, zahraním karty by ste aktivovali aj ten kryštál. A podobne, ak zahráte nejakú akciu a máte žltý kryštál s tou istou akciou, získate odmenu aj z tohto žltého kryštálu. Tieto odmeny z kryštálov si môžete vziať pred, počas alebo aj po vykonaní akcií. Takže ak by som napríklad zahral túto kartu s akciou stavba po odomknutí kocky, pred, po alebo počas tej akcie stavba môžem získať ďalšie drevo a môžem i hneď získať 2 body. Keď zahráte kartu, na ktorej sú zobrazené nejaké suroviny, vezmete si uvedené suroviny. Tu by to bolo jedno drevo alebo jeden kameň. Ak zahráte kartu s takýmto symbolom, znamená to, že môžete si vziať ľubovolnú surovinu. A keďže je tu toto maličké číslo 2, znamená to, že si môžete vziať dve ľubovoľné suroviny. Tie môžu byť rovnaké alebo rozdielne. Ak zahráte kartu, na ktorej sú dva symboly, môžete vykonať obidve akcie v akomkoľvek poradí. Tento symbol znamená, že si môžete vziať kartu zo svojho doberacieho balíčka a dať si ju k sebe na ruku. Na tejto karte sú dve akcie, buď si môžete vziať žeton vášky alebo žetón ducha Mitama. Ja začnem s týmto duchom Mitama. Keď zahráte túto akciu, môžete si vziať jeden z týchto Mitama žetónov, ktoré sú lícom nahor. Na to ale potrebujete zaplatiť uvedené suroviny. Táto ikona červenej ruky znamená, že uvedené súroviny musíte platiť. Potom, keď si vezmete žetón, ihneď získate výťazné body, tu je to jeden výťazný bod, žetón si potom umiestnite na svoju hrácku dosku a získajte okamžite tieto odmeny. Na tomto deliku opäť môžete získať túto odmenu alebo túto, o týchto ikonkách si povieme o chvíľku. Toto prázdne miesto nezaplňujte, zaplní sa potom až na konci kola. Keď zahráte túto akciu, môžete si vziať jeden žetón vášky. Znova to môže byť jeden z týchto štyroch žetónov lícom nahor. A keď si vyberiete tento, tak vlastne ešte získate jednu surovinu. U týchto žetónov treba zaplatiť ľubovolnú surovinu. A žetón vášky si dajte na svoju hrácku dosku. Avšak v tomto prípade tie odmeny nezískavate i hneď. Ale len ak máte na svojej hráckej doske aj mitama žetón môžete vytvoriť jeden pár žetónu mitama a vážky. Keď tak spravíte, z toho žetónu vážky môžete teraz získať tie odmeny a táto dvojica žetónov zostane spojená až do konca hry. Niektoré karty vízí takéto dvojice skórujú, toto je symbol, ktorý označuje takúto dvojicu žetónu mitama a vážky. Opäť prázdne miesto nezaplňajte. Dvojicu môžete vytvoriť aj vtedy, ak zahráte akciu mitama, a vezmete si jeden žetón Mitama. Ak máte na svojej hráckej doske nejaký žetón vážky, môžete vytvoriť tú dvojicu, čím tiež i hneď aktivujete odmeny z žetónu vážky. Ak zahráte kartu so symbolom kryštálu, môžete získať kryštál. Môžete si vziať ľubovoľný kryštál, tento je zdarma, tento stojí jednu surovinu a tento stojí dve suroviny. Krištál si potom vezmite a tento žetón umiestnite na svoju hrádskú dosku. Žlté a rúžové kryštály sa umiestňujú na tieto políčka. A po umiestnení žetónu si vezmite pútnika a dajte si ho prebudenou stranou nahor do tejto oblasti dostupných pútnikov. Fialové kryštály vám dávajú suroviny na začiatku kola. Žlté kryštály vám dávajú surovinu, keď hráte akciu, ktorá je uvedená na tom kryštáli a rúžový kryštál vám dá surovinu, keď hráte kartu na susediace pole. Keď zahráte kartu s touto ikonou, môžete postaviť budovu. Najprv musíte zaplatiť náklady uvedené pod prvou nepostavenou budovou na vašej hráckej doske. Tu je to len jedno drevo. Potom si vezmite jeden z dostupných žetónov budov a tento žetón položte na ľubovoľné prázdne pole kdekoľvek v tejto stavebnej oblasti. Avšak umiestniť ho môžete iba na políčko s rovnakým symbolom. Tu máme takúto červenú stavbu a aj tu je červená stavba. Takže táto budova môže byť postavená len na toto políčko, na tieto byť postavená nemôže. Potom si vezmite z hrádskej dosky ten žetón najviac vľavo a položte ho na žetón budovy, aby ste označili, že je vaša. I hneď si vezmite odmeny uvedené na tom žetóne budovy. Tu môžete presunúť svoj žetón kodama, v tej istej oblasti o dve polička dopredu a môžete si vziať amulet s jednou bodkou. Ten si dajte do svojej zásoby. Takýto amulet si môžete vziať aj vtedy, ak zahráte akciu, na ktorej je taký amulet zobrazený. Takže tu by to bol opäť jeden zelený amulet. Podobne, ak zahráte kartu s týmto symbolom, môžete si vziať žltý amulet, na ktorom sú dve bodky. Keď zahráte akciu s týmto symbolom môžete si vziať dodatočné kamene Ivakura. Tieto kamene sú významným zdrojom výťazných bodov, ale len ak okolo týchto kameňov budete mať nejakých pútnikov. Takže keď zahráte túto akciu, môžete si vziať ľubovoľný žetón z tejto zenovej záhrady, prázdne miesto opäť nezaplňate, a navyše tieto konkrétne žetóny sa ani nedoplňajú, toto sú všetky dostupné žetóny pre celú hru. A tento nový žetón položte na prvé voľné miesto zľava na vašej hráckej doske. Keď zahráte akciu s týmto symbolom, môžete si vzeť jedného svojho dostupného pútnika a položiť ho vedľa ktoréhokoľvek kameňa Ivakura. Keď tak urobíte, pútnika otočte na spiacu stranu, čo znamená, že už sa viac nepohne a na tomto mieste zostane do konca hry. Keď zahráte túto akciu a pútnika umiestnite na takéto políčko, musíte zaplatiť akúkoľvek surovinu, aby ste tam toho pútnika mohli dať. Pútnika môžete položiť len na poličko, ktoré susedí s nejakým kameňom. Nemohli by ste napríklad pútnika položiť na takéto poličko, pretože nesusedí so žiadnym kameňom Ivakura. Keď zahráte akciu s takýmto symbolom, môžete svoj žeton Kodama posunúť o dve políčka vpred. Môžete posunúť ktorýkoľvek svoj žeton Kodama, a môžete buď posunúť jeden žetón o dve políčka dopredu, alebo jeden žetón o jedno políčko a nejaký iný žetón o jedno políčko. Ak aktivujete takýto žetón vážky, môžete posunúť svoj žetón kodama o dve políčka dopredu a potom môžete presunúť jeden kodama žetón súpera o jedno políčko dozadu. Takže napríklad by som mohol posunúť svoj žetón o dve políčka dopredu a žetón súpera o jedno políčko späť. Ak hráte hru dvoch hráčov a máte žetón neutrálneho Kodamu, ten sa nikdy nesmie hýbať. Táto ikona žetónu Kodama so zelenou šípkou znamená, že môžete presunúť Kodama žetón len v tej istej oblasti. Na tom istom poličku môže byť viac žetónov Kodama, ale posledné poličko každej stupnice môže byť obsadené iba jedným žetónom Kodama. Keď zahráte akciu s takýmto symbolom, môžete odomknúť jednu svoju kocku. To je dodatočné odomknutie kocky popri odomknutí kocky za hraním karty. Takže by som si tu napríklad mohol odomknúť túto kocku. Ten istý symbol môžete nájsť aj v tejto oblasti. A to znamená, že ak natrvalo odstránite z tejto oblasti jeden žetón pútnika, môžete si opäť odomknúť jednu z kociek. Toto je voľná akcia, ktorú môžete zahrať kedykoľvek vo svojom ťahu. Dokonca môžete túto akciu zahrať na začiatku fázy leta, aby ste si odomkli vašu najsilnejšiu kocku a i hneď s touto kockou zahrali akciu na hracom pláne. O tom si povieme hneď o chvíľku. No a nakoniec, keď zahráte kartu s takýmto symbolom, získate uvedený počet bodov pohybu. Musíte ich spotrebovať okamžite a máte tri možnosti. Počas hry budete budovať túto cestu bytoku napravo od svojej hráckej dosky. Za jeden bod pohybu môžete svoj žetón presunúť na ďalšie voľné políčko na tejto ceste, na ďalšiu kartu. Za to i hneď získate odmeny uvedené na karte. Ak by ste mali ďalšie voľné body pohybu, môžete sa posunúť na ďalšiu kartu a okamžite získať odmeny aj tam. Druhou možnosťou je začať púť. Ak máte nejakého dostupného pútnika, môžete si jedného vziať a umiestniť ho na početočné pole nejakej cesty múdrosti. V hre dvoch hráčov a v solo hre je len jedna cesta, v hre troch a štyroch hráčov sú tu dve cesty múdrosti. Početočné polia sú tieto pri bráne. Ak by ste mali ďalších pútnikov k dispozícii, tak za ďalší bod pohybu môžete začať ďalšiu púť a dokonca ju môžete začať na tom istom políčku. To znamená, že na tom istom políčku môže byť viacero pútnikov, avšak len ak tam je takýto otvorený kruh. Ak by ste už mali nejakého pútnika na takomto políčku brány Tory, nemusíte tú púť začínať na počiatočnom políčku cesty. Môžete ju začať na políčku tejto kryžovatky vedľa svojho pútnika. To isté platí aj v tomto prípade, ak by ste mali pútnika na takomto políčku, púť môžete začať z tejto kryžovatky. Ďalej, ak už máte pútnika na ceste, tak za jeden bod pohybu môžete tohto pútnika posunúť o jedno pole dopredu. Ak sa pútnik nachádza na križovatke, tak za jeden bod pohybu na miesto pohybu vpred môžete pútnika presunúť na toto políčko osvietenia a ak tak urobíte, tak ho otočte na tú spiacu stranu. Pútnik svoju púť končí a z políčka osvietenia okamžite získate odmeny. Podobne, ak ste na takomto políčku, za jeden bod pohybu sa môžete presunúť na jedno z týchto polí brány a popri odmenách z daného políčka získate aj odmenu uvedenú na žetóne tory brány. V tomto prípade si môžete vziať jeden žetón vášky a táto žltá ruka znamená, že ten žetón si môžete vziať zo zľavov jednej suroviny. Potom otočte pútnika na spiacu stranu a opäť aj tento pútnik svoju púť ukončil. Ak už máte pútnika na jednom z takýchto políčok a na križovatke je ďalší váš pútnik, tohto už nemôžete presunúť na nejaké políčko brány tory alebo osvietené políčko na tej istej križovatke, musí ísť ďalej. Ak sa tam ale nachádza pútnik iného hráča, na voľné políčko sa samozrejme presunúť môžete, ale len upozorním, že to stojí len jeden bod pohybu. No a nakoniec, aby ste prešli cez tento prvý most, je tu pod ním ikonka karty bytoku. To znamená, že váš ukazovateľ na ceste bytoku musí byť aspoň na prvej karte. Až potom za jeden bod pohybu sa môžete posunúť cez most. Podobne, aby ste sa dostali cez druhý most, je tu ikonka karty bytoku s číslom 2. To znamená, že váš žetón hráča musí byť aspoň na druhej karte na ceste bytoku. Potom za ten jeden bod pohybu môžete prejsť cez most. Druhou možnosťou vo vašom ťahu je zobrať jedno z vašich odomknutých kociek a položiť ju na jedno z voľných políčok v tejto oblasti lesa. To je oblasť, ktorá je tuto pod riekou. Alternatívou je umiestnenie kocky na jedno z týchto políčok, čo je príbytok veľkého ducha. Takže najprv treba zvoliť nejakú z uvoľnených kociek. Ak by ste nemali odomknutú kocku, môžete permanentne zri odstrániť jedného z vašich pútnikov, a jednu kocku si odomknúť. Potom keď si zvolíte kocku, až v tejto chvíli môžete použiť jeden z vašich amuletov, aby ste upravili hodnotu. Môžete použiť ľubovoľné množstvo tých amuletov a každý zvýši hodnotu kocky o počet bodiek, ktoré sú na tom dieliku. Takže napríklad zelený amulet dvihne hodnotu kocky o 1. S tohto amuletu môžem zvýšiť hodnotu kocky ešte o ďalšie 2. Hodnotu nikdy nemôžete zvýšiť na 6. Ak by ste použili napríklad takýto AMOLED, hodnotu by ste zvýšili len na 6 a zvyšok by prepadol. Potom kocku môžete vziať a umiestniť ju na jedno voľné políčko v oblasti lesa. Ešte raz, teda to sú tie políčka túto pod riekou. Teraz môžete vykonať jednu akciu lesa a takisto jednu akciu budov z príslušnej oblasti. Avšak akciu lesa môžete vykonať len vtedy, ak hodnota vašej kocky je rovnaká alebo vyššia ako hodnota všetkých kociek v tej istej oblasti. Ak by hodnota tejto kocky bola napríklad 6, fialový hráč by nemohol zahrať žiadnu akciu lesa. Tým, že tá kocka má hodnotu 3, fialový hráč môže hrať akciu s hodnotou 5, čo je táto akcia alebo ktorúkoľvek nižšie. V tomto príklade by fialový hráč získal 3 body pohybu. Všetky akcie, ktoré môžete nájsť v tejto lesnej oblasti, sme si už vysvetlili. Popri to môžete vykonať aj jednu akciu budov z tej istej oblasti. Akciu budov môžete vykonať predtým alebo potom, čo zahráte akciu lesa, takže ich môžete zahrať v ľubovoľnom poradí. A aby ste zahrali akciu budovy, hodnota kocky musí byť rovnaká alebo vyššia ako číslo, ktoré je uvedené na tom dieliku budovy. Akciu budovy môžete zahrať aj v takom prípade, ak by ostatné kocky v tej oblasti mali vyššiu hodnotu. V tejto situácii by fialový hráč nemohol zahrať akciu lesa, ale stále by mohol zahrať nejakú akciu z týchto budov. Ak zahráte akciu budovy z budovy, ktorá patrí inému hráčovi, vlastník tej budovy získa túto odmenu ako kompenzáciu. Tieto odmeny idú zo všeobecnej zásoby. Ak hráte akciu z vlastnej budovy, Túto odmenu nezískavate. Namiesto umiestnenia kocky do lesa môžete kocku umiestniť na jedno z týchto políčok v príbytku veľkého ducha. Po umiestnení kocky nemôžete vykonať nič iné, len to, čo je na políčku pod kockou, ale poradie kociek na týchto políčkách bude určovať poradie hráčov pre ďalšie kolo. Na rozdiel od oblasti lesa sa môžete položiť kocku s akoukoľvek hodnotou. A príslušnú akciu môžete zahrať bez ohľadu na to, aké sú hodnoty ostatných kociek v oblasti. Ak chcete, do tejto oblasti môžete zahrať aj viacero kociek. Tretia možnosť vo vašom ťahu je prekročiť rieku, ak máte kocku v oblasti lesa. Hodnota kocky musí byť ale aspoň 2, pretože ako ukazuje táto symbolika, keď kockou prekračujete rieku, tak hodnota takej kocky sa znižuje o 1 na Avšak je tu výnimka, ak presúvate kocku s hodnotou 6, tá padne až dole na trojku. Rieku môžete prekročiť iba vtedy, ak na druhej strane sú nejaké voľné políčka a po prekročení rieky môžete vykonať jednu z príslušných akcií. Tieto akcie si hneď popíšeme, ale potom čo dokončíte akciu, označte ju žetónom Hikaru, čím sa tá akcia stane nedostupnou. To znamená, že ak by ďalší hráč prekročil rieku, mohol by si vybrať iba z ostatných akcií. Po tom, čo prekročíte rieku, tak políčko, z ktorého ste odišli, je opäť dostupné. Keď sa rozhodnete vykonať takúto akciu, vezmite si bytoku kartu z príslušnej oblasti a rozšírte tým svoju cestu bytoku. Ani sem kartu nedoplňajte, doplní sa až počas fázy zimy. Podobne, keď zahráte túto akciu, vezmite si yokai kartu z tejto oblasti a dajte si ju na ruku. Ak si zvolíte túto tretiu možnosť, môžete si vybrať dve rôzne akcie z týchto štyroch uvedených na políčku. Môžete posunúť jeden svoj žeton Kodama, zjať si jeden žetón Kameňa, môžete umiestniť pútnika vedľa jedného svojho Kameňa Ivakura a touto akciou si vezmite kartu Vízie. Z doberacieho balíčka vízy si vezmite vrchné dve karty. Tajne sa na tie karty pozrite a jednu z nich si nechajte a vyložte si ju pred seba vedľa hráckej dosky. A druhú vráťte do spodku doberacieho balíčka kariet vízy. Ak by sa vám ani jedna z tých kariet nepáčila, môžete obidve vrátiť do spodku doberacieho balíka kariet vízy. A ako kompenzáciu si vzrieť jeden ľubovoľný zdroj zo všeobecnej zásoby. Potom, čo zahráte všetky tri karty na hrácku dosku a všetky tri kocky umiestnite na hrací plán a už nechcete alebo nemôžete prekročiť rieku so svojimi kockami v lese, môžete pasovať a vynechať ťah. Tým je vaša fáza leta skončená a keď fázu leta skončia všetci hráči, nastáva jeseň. Počas fázy jesene sa určí nové porade hráčov pre ďalšie kolo. To sa určí podľa kociek, ktoré sú v príbytku veľkého ducha. Hráč, ktorý má kocku na tomto prvom políčku, bude prvý hráč. Hráč, ktorý má kocku na druhom mieste, bude druhý v poradí. A hráči, ktorí tu nemajú žiadne kocky, budú posunutí na koniec poradia. Ak by tu mal napríklad kocky iba hnedý hráč, samozrejme by sa takýto hráč stal prvým hráčom v poradí, a ostatní hráči by v nezmenenom poradí boli presunutí na koniec poradia. Takže vyzeralo by to takto. Potom sa už môžeme presunúť do zimy. Zima je fáza údržby a prípravy ďalšieho roka. Ako prvý krok si vezmite všetky svoje kocky z herného plánu, ale nemente ich hodnoty a dajte si ich na hrácku dosku na tieto uzamknuté políčka. Potom v tomto novom poradí hráčov sa každý hráč môže rozhodnúť odstrániť jednu kartu zo svojej hráckej dosky a získať za to body. Toto ale môžete spraviť len ak máte minimálne 5 kariet dohromady na ruke, na hráckej doske, v doberacom balíčku aj v odhadzovacom. Inými slovami, nesmú vám zostať menej ako 4 karty. Takže ak máte aspoň tých 5 kariet, tak jednu kartu z hráckej dosky si môžete vziať, tú kartu natrvalo odstrániť z hry a získať výťazné body, ktoré sú uvedené na spodku karty. Za túto by ste získali 3 body, za túto 6 bodov a to by ste získali 3 body za každého pútnika, ktorého by ste mali na poličku osvietenia na ceste múdrosti. Touto kartou ale môžete získať maximum 12 bodov. Všetky tie symboly teraz nebudem vysvetľovať, ak by ste mali nejaké nejasnosti, na svojej hrádskej karte nájdete všetko vysvetlené a popísané. Potom, čo kartu odstránite z hry a získate za ňu príslušné body, umiestnite tú kartu niekam nad svoju hrácku dosku. Aj keď je takáto karta odstránená z hry, na konci hry ešte môžete za ňu získať body za tieto kamene Ivakura. Ďalej, všetky zostávajúce karty z hráckej dosky presunte na svoj odhadzovací balíček, počítadlo kôl presunte na ďalšie kolo, žetón pagody presunte naspäť na jar, a pripravte hrací plán pre ďalšie kolo. Najprv odhodte akékoľvek zostávajúce karty Bitoku a Yokai z hracieho plánu a z príslušných balíčkov doberte nové karty a umiestnite ich na vyznačené miesta. Odstráňte všetky značky Hikaru a vráťte ich naspäť do spoločnej zásoby a doplňte ponuku žetónov. Najprv, ak sa nachádza nejaký žetón na políčku s takýmto ohňom, tento žetón je odstránený z hry zvyšné dielíky posunte doprava a uvoľnené miesta zaplňte novými dielíkmi z doberacích kôpok. Tento proces opakujte pre všetky 4 typy žetónov na hracej ploche. Žetóny kameňov Iwakura sa ale nedoplňajú. Hra končí na konci 4. roka, na konci fázy zimy. Pred záverečným bodovaním si ale ešte vezmite príjem, čiže všetko, čo máte na týchto fialových kryštáloch. Potom, hráč, ktorý je na prvej pozícii poradia ťahu, získava 3 body. A vlastne len pripomeniem, že na konci hry sa skorujú všetky body, ktoré majú ikonku fialovej ryby. Ďalej, obodujte svoju cestu bytoku. Počet bodov závisí na tom, koľko máte kariet s rôznym symbolom alebo s rôznou farbou symbolu. Tu máme tmavozelenú, modrú, červenú a svetlozelenú. Použite tabuľku, ktorú nájdete v pravidlách alebo na karte nápovedy. Za 4 farby by to bolo 7 bodov. Potom obodujte jazerné poklady alebo stupnice kodama. Hráč, ktorý je na stupnici najďalej, získa počet bodov, ktoré sú na prvej pozícii žetónu. Hráč na druhej pozícii získa body z druhého miesta a tak ďalej. V prípade remízy spočítajte body za obidve pozície, rozdielte rovnomerne a zaokrúhľujte nadol. V tomto príklade by fialový hráč získal 6 výťazných bodov a bielý hráč s hnedým by získali 4 plus 2 6 výťazných bodov. To sa videli dvoma hráčmi a každý teda získa 3 body. Tu by bolo 5 bodov pre bielého hráča, 3 body pre fialového a 1 pre hnedého. Potom obodujte svoje kamene Ivakura. Každý kameň vám dá jeden výťazný bod za to, čo je uvedené na tom žetóne. Týmto žetónom by ste získali jeden výťazný bod za každú červenú budovu a jeden výťazný bod za každú žlto-červenú budovu. Ak by teda fialový hráč mal jednu červenú budovu a jednu žlto-zelenú, bolo by to dohromady dva výťazné body. Teraz, tento kameň Ivakura by sa zaskoroval raz za tohto pútnika, a jedenkrát za tohto pútnika. Dohromady by to boli teda 2x2, 2, 4 body. Tu máme ďalší kameň Vakura, na ktorom sa opäť nachádza symbol červenej budovy a to znamená, že tie červené budovy môžete počítať znova. Ak by tento fialový hráč mal jednu červenú budovu, ale žiadnu zelenú, za tento kameň Ivakura by získal teda jeden výťazný bod a opäť bol by to jeden pod za tohto pútnika a jeden pod za tohto. Sú ešte dva ďalšie typy týchto kameňov Iwakura. Tento skoruje žetóny Mitama. Tento žetón by skoroval jeden bod za každý zelený Mitama žetón a tento za každý fialový Mitama žetón. Tieto žetóny kamene Iwakura získavajú body za vaše karty Yokai. Opäť podľa symbolov na tom žetóne a tie symboly sa nachádzajú na kartách tu. Takže tento žetón vám dá jeden bod za každý tento symbol na karte, napríklad tu a jeden bod za každý takýto symbol, čo je napríklad tu. Tieto symboly počítate zo všetkých kariet, ktoré máte, čiže na ruke, v odhadzovacom, doberacom balíku, ale aj kartách, ktoré máte odstránené z hry, za ktoré ste získali nejaké výťazné body priebehu hry. Potom sčítajte body, ktoré vám zostali na kockách, tu je to 8. Pridajte počet zostávajúcich surovín, tu ich je 6, nerátajte amulety. 6 a 8 je 14, toto vydelte 4, zaokrúhlite nadol a to by boli ďalšie 3 vyťazné body. Potom získate body z kariet vízí a tu na rozdiel od kameňov Ivakura každú položku na tých kartách môžete započítať iba raz. Tu napríklad potrebujete 2 páry žetónov Mitama a Vážok. Tuto musíte postúpiť aspoň jedno políčko na ceste Bitoku. A toto znamená, že musíte mať aspoň jeden kryštál. Ak splňate všetky podmienky na karte, tu by ste získali 6 výťazných bodov. Ak podmienky nesplňate, 2 body stratíte. Druhá karta vízí požaduje ďalší krok na ceste bytoku. Takže na tej ceste bytoku ste museli spraviť aspoň 2 kroky, aby ste zaskorovali obe karty. Ďalej toto je postavená budova a toto znamená ďalší pár žetónov mitama a vážok. Tento hráč tu má len dve dvojice tých žetónov a karty vyžadujú dohromady tri dvojice, čo znamená, že jedna z tých kariet nebude splnená. Takže napríklad tento hráč by za túto kartu získal 6 výťazných bodov, ale za túto by jeden bod strátil. Potom si pripočítajte tieto výťazné body z hráčskej dosky. Získate výťazné body za každý kryštál, ktorý umiestnite na hráčskú dosku. Tu by to boli dva výťazné body za každý a tiež získate body za každú postavenú budovu. Potom si spočítate všetky svoje víťazné body a hráč, ktorý má bodov najviac, vyhráva. Ak prekročíte počas počítania bodov v hranicu 100 bodov, otočte svoju vlajku na druhú stranu. Pre hru dvoch hráčov je tu zo pár rozdielov. Najprv použite druhú stranu hracej dosky, táto má len jednu cestu múdrosti a toto je počiatočné pole tej cesty a keď svoju kocku umiestnite na toto polo lesa môžete normálne zahrať akciu lesa aj akciu budovy a potom keď s kockou prekročíte rieku z obidvoch týchto políčok viete vykonať akcie z týchto obidvoch oblastí hracieho plánu. No a nakoniec, keď svoju kocku umiestnite na toto políčko v príbytku veľkého ducha, je to nový typ akcie, Viete sem položiť len kocku hodnoty 2 alebo viac, pretože po umiestnení musíte hodnotu kocky znížiť o 1 a potom si môžete vybrať akúkoľvek kocku druhého hráča, ktorá je na tých lesných poličkách, takže nie tú, ktorá už je v tejto horskej oblasti, ale len v lese a zahrať príslušnú akciu lesa s hodnotou tej kocky. Tu by ste napríklad získali 3 body pohybu. Môžete zahrať iba akciu lesa, nie akciu budov. Takže tak sa hrá Bitoku. Ak by ste mali nejaké otázky alebo komentáre, pokúsime sa odpovedať na čo najväčšie množstvo z nich. Ak sa vám video páčilo, budem rád, ak nás podporíte na stránkach Patreonu. Moje meno je Branislav Berec, sledovali ste seriál Hra v kocke a uvidíme sa na budúce.